Sledujete aktuálne správy Bardejovskej televízie. Po 10-ročiach peripetií so Zeleným domom na Rodyho ulici sa mesto dočkalo finálneho riešenia. V tomto týždni prebiehajú prípravné práce na jeho asanáciu. Tá sa začne v pondelok 29. júna. Viem, že sa má bral, ale že už určite tá nevie. To je toto také zdevastované, tam neviem, či má svoju gazdu tam. Prekáža. Prekáža? Výhľadu. Takže bude lepšie, keď sa to zbúra a urobí. Bude lepšie. Určite, že to bude krajšie. Určite. Ja som akorát pozerala, že čo tam robia, že či sa to ide prerábať, či nie. Ale som ide, že bude to dobre. Krajšie, určite. On je podľa územného plánu určený na zbúranie. Tým pádom sa má zbúrať a má tam byť pôvodné opevnenie, tak ako to bolo niekedy už dávno. Tieto projekty sú dávno schválené. Zelený dom je dlhodobo považovaný za objekt, ktorý je negatívny v historickom prostredí, pretože je postavený na mestskom opevnení, ktoré je národnou kultúrnou pamiatkou. Zelený dom mesto kúpilo od pôvodného vlastníka v apríli tohto roka. Dohodnutá cena za odpredaj predstavuje sumu 400 000 eur. Tú mesto zaplatí v troch splátkach. Financie na kúpu domu poskytol štát. Po jeho zbúraní príde na rad revitalizácia okolitého priestoru, ktorá by mala byť hotová do konca tohto roka. Bude prebiehať rekonštrukcia opevnenia. To znamená, že bude odprezentovaný južný barbakán a horná brána južného barbakánu. Aké sú plány možno aj v súvislosti s ďalším koloritom, napríklad s týmto amfiteátrom, ktorý sa nevyužíva? Realizáciou asanácie zeleného domu a celkovej revitalizácie tejto časti hradobnej priekopy dojde aj k vybudovaniu schodiska, ktoré bude sprístupňovať práve toto amfiteátor. Mesto malo v pláne vykúpiť aj obok stojací žltý dom. S jeho vlastníkom však nedošlo k dohode. Tento rok sa pre poľnohospodárov nevyvíja najlepšie. Po relatívne teplej zime bez snehu ich nepotešila ani suchá jar. Sucho na začiatku vegetačného obdobia sa podpísalo na obilninách, olejninách a iných plodinách na ornej pôde a taktiež na trvalotrávnych porastoch. Jariny sme siali relatívne skoro, pretože čas bol cez deň dobrý, ale zase na druhej strane bolo sucho, pretože nebola zimná vlaha a boli chladné noci, takže tie jariny sa nám vyvíjali veľmi pomaly. Po suchých mesiacoch bola vláha pre tohtoročnú úrodu viac než potrebná. Avšak intenzívne júnové dažde začali spôsobovať poľnohospodárom starosti. Pôdy sú rozmočené, s technikou sa do pôdy nedá výjsť a kvalita krmovín zo dňa na deň klesa, čiže my sme od toho veľmi závislí. Rastliny potrebovali hlavne teda chemickú ochranu, hlavne čo sa týka chorôb, pretože je relatívne teplo, ale je vlhko. Porasty obilovín nám začínajú niektoré naberať farbu, to znamená, že je najvyšší čas teda, aby boli ošetrené. Na mieste sú aj obavy predsedu poľnohospodárskej a potravinárskej komory, podľa ktorého takéto výkyvy počasia môžu ovplyvniť aj živočíšnu výrobu. Porasty prestárnu, hlavne veročných krmovín, ale aj trvalotrávne porasty, to znamená, že sa zvýši obsah vlákniny, stráviteľnosť bude nižšia. Daždivé počasie znemožnilo aj v našom regióne vykonávať prvé operácie na trvalých trávnych porastoch. Môže to mať priamy vplyv aj na vyplácanie podpor v poľnohospodárstve. Podľa smernice Európskej únie máme určené termíny kozieb podľa darnovskej výšky, ktoré žiaľ nestíhame dodržiavať a budeme museli hľadať alebo žiadať teda o výnimky z titulu vyššej moci. Poľnohospodári sa preto obrátili na ministerstvo pôdohospodárstva so žiadosťou o posunutie termínov prvej kozby. Poslali sme žiadosť ohľadom toho, že nemôžeme pokosiť niektoré parcely, ktoré sú do nadmorskej výšky 400 metrov do 22. júna. Poľnohospodári, ktorých sa to týka, však majú legitímnu možnosť, ako predísť sankciám za nesplnenie jednej zo základných povinností pre získanie platieb. Ich povinnosťou je písomne oznámiť pôdohospodárskej platobnej agentúre pôsobenie vyššej moci a mimoriadnych okolností. Podľa usmernenia platobnej agentúry do 15 dní tieto veci máme nahlásiť. Ak sa počasie v najbližších týždňoch či mesiacoch neumúdri, môže to spôsobiť nemalé škody. V rastlinnej výrobe sa stane teda to, že bude klesať kvalita obilovín. Ak máte ďatelinu a tá ďatelina ľahne, tak z tej ďateliny zoberiete len polovicu hmoty. To za prvé, aj to, čo zoberiete, je už lignifikované, to znamená, že je to tvrdšie a menej straviteľné. Trvalotrávne porasty je to isté. Jediná výhoda, čo je, teda, že sa dá pásť. Môže to ovplyvniť tak, že neurobíme dostatok objemových krmovín. My chováme takmer 1900 kusov hovädzieho dobytka, takže môžeme to mať vplyv aj na to, že
možno nebudeme mať dosť krmovy na to krmenie v zimnom období. V utorok popoludní zasadli do poslaneckých lavíc na miesto poslancov mestského zastupiteľstva členovia mestského mládežníckeho parlamentu v Bardejove. Dnešné rokovanie má tri hlavné body. Prvý bod, taký, ktorý by som vypichol, je náš program na tento rok, keďže tento celý náš ročný program bol ovplyvnený práve koronou. Mládežníci sa zaoberali návrhom i schválením nominácií nových členov do komisií mestského zastupiteľstva. Keďže práve teraz prichádza tá najväčšia obmena v rámci nášho programu mladých v komisiách. Viacerí už zmaturovali a končia svoju prácu v mládežníckom parlamente. A dnes sa chceme venovať tomu, že chceme spraviť podujatie, ktoré sa volá Kreaton, kde práve chceme dať priestor tým, ktorí sú či už 8. 9. ročníku na základných školách, alebo tí prváci, druháci na stredných školách. Ja som vlastne bol úplne od začiatku parlamentu. Jednak som získal prehľad o fungovaní samotného mesta a taktiež mi to dalo aj nové priateľstva, nové zážitky a nové skúsenosti. Človek, ktorý vstúpi do mestského mládežníckeho parlamentu, tak je to hlavne o službe. Sice formálne končím, ale určite budem sledovať kroky parlamentu aj v budúcnosti. Rokovanie mládežníckeho parlamentu bolo prvé pokoronové. Počas korony sme mali značne obmedzené fungovanie. Naopak sme sa práve zamerali na to, aby sme ten program pripravovali a pripravovali sa na to, že čo budeme robiť, keď tá korona skončí, ale zároveň prebiehali rôzne súťaže o najlepšie mládežnícke organizácie, ktoré sa preniesli do online priestoru. Ďalším dôležitým bodom bolo aj otvorenie novej klubovne, ktoré je naplánované na mesiac júl. Som veľmi rád, že už skoro tretí rok môžeme spolupracovať s mládežníckym parlamentom. Ich činnosť je financovaná prostredníctvom nášho rozpočtu. Väčšinu týchto prostriedkov investovali do zariadenia si toho vlastného klubu. Prerokujeme aj to, že koho oceníme za prínos pre túto klubovňu. Za legislatívnym ukotvením mládežníckych parlamentov na Slovensku je viac ako 5-ročná snaha. Národná rada Slovenskej republiky v októbri 2019 schválila novelu zákona o podpore práce s mládežou. Vytvorila sa tak právna úprava mládežníckeho parlamentu. V čom vám to pomohlo? Tento nový legislatívny rámec sa nás veľmi nedotkol a práve chceme aj s novou vládou pracovať na tom, aby sme znovu, síce je to nový zákon, ale aby sme ho znovu zmenili. V čom? Tak najmä v tom, ako celkovo vláda, štát podporuje tieto mládežnícke parlamenty, či sa to týka financovania alebo celkovo toho spoločenského ocenenia. Ako dodáva Jakub Boru? Náš parlament patrí k tým top, najviac zaangažovaným na Slovensku. Od 1. januára 2020 je účinná právna úprava, ktorá cez mládežnícke parlamenty by mala zlepšiť spoluúčasť mladých na veciach verejných v mestách i obciach. Ako sa to darí naplňať v Bardejove? Hlavne v tých komisiách si myslím, že mladí sa snažia prinášať nejaké nové pohľady na veci, čo sa deje v samosprave. Už to, že sú zastúpení vo všetkých komisiách, majú informácie o tom, ako to mesto funguje, čo pre nich znamená aj skúsenosti do budúcna. Aby však mládežnícke parlamenty reálne fungovali, potrebujú pre svoju činnosť i technickú, metodickú, ale aj finančnú podporu zo strany samospráv a štátu. Začal by som to finančnou stránkou, tam nám práve mesto Bardejov poskytlo nájom za 1 euro. Plus, čo sa týka režijných nákladov, to sú tie voda a kúrenie, tak to taktiež väčšina tých zdrojov pochádza z mesta Bardejov, ale tak
taktiež spolupracujeme s komunitnou nadáciou, od ktorej teraz žiadame grant na ďalšie technicko a materiálne zabezpečenie. Voľby nového predsedu Mládežníckeho parlamentu budú v septembri. Prehnité stĺpiky oplotenia či drevená striežka altánku v rozklade, to je bilancia bezpečnostnej kontroly vyše 20-ročného detského ihriska na sídlisku Družba. Pracovníci BAPOSu preto niektoré problémové časti a plot preventívne odstránili. Teraz sa čaká na odborný posudok. Robí to certifikovaný zamestnanec certifikovanej firmy, ktorá určí, či to ten prvok, respektive každý prvok má spracovaný protokol, nedostatky, odstránenie. Je asi dosť zničený. Ešte nám odebrali plot. V ideálnom prípade by BAPOS nedostatky na ihrisku opravil vo vlastnej réžii. Ak to však nebude možné, bude musieť spolu s mestom rozmýšľať, čo ďalej. Každopádne však na teraz nikto neplánuje detské ihrisko definitívne zrušiť. Pokiaľ by sa vyskytlo, že fakt tá kontrola len modelujem situáciu, že budú musieť byť niektoré prvky odstránené, čiže z toho mála ešte aj niečo by bolo odstránené, tak začali by sme konukať s mestským úradom, že by tu dali v podstate dofinancovali nejaké prvky, nemuselo by to byť ihrisko na základe nejakého projektu za veľké peniaze, ale doslova doplniť klasické lacnejšie, finančne lacnejšie prvky detské zariadenia. Je tu veľa zelene, takže určite nech je tu ďalšie ihrisko. Lebo jedno je na začiatku Družby. Takže potrebujeme aj na konci Družby. Vplyvom intenzívnych zrážok v závere uplynulého týždňa a počas víkendu došlo aj v Bardejovskom okrese k zvýšeniu hladín vodných tokov, ktoré v mnohých prípadoch spolu so splachmi pôdy z okolitých polí spôsobili lokálne záplavy. K výraznému vzostupu vodných hladín došlo počas víkendu i na prítokoch Tople v obci Gerlachov a na vodnom toku Ondava v obci Nižná Polianka. Všetko to celé začalo v sobotu po poludní o nejakej 13. hodine. Celá tá peto vznikla z poľskej strany, bola valová voda v takej intenzite, že sme stihali naše miestne potločíky odvádzať tú vodu. Ano. Došlo k vybrženiu, vyliačiu miestneho pihalého potločíka. Bolo to v strede obce. No a následne nám to zatopilo záhrady, dvory, v piniciach bola voda, boli ohrozené domy. Druhé stupne povodňovej aktivity sú k dnešnému obedu v obci Zborov, Hrabovec, Hažlín, Varadka, Vyžný Tvarožec, Gerlachov a Nižná Polianka. Odpratávame všetky nečistoty. Máme vznikli školy na miestnych komunikáciách, na výjazdoch, na nejakých prepustoch. Na úrode. Daždy však ešte stále nie sú zažehnané. Na základe hydrologickej prognózy očakávame v najbližších dňoch vzostup vodných hladín v horných úsekoch tokoch Topľa, Laborec, Cirocha, Ondava a Poprad. Vyhlasovanie respektíve odvolávanie povodňových stupňov sa môže počas dňa meniť. Vplyvom povrchového otoku vnútorných vôd došlo v obciach Hažlín a Vyšný Tvarožec k zaplaveniu miestnej komunikácie, dvorov a pivníc rodinných domov. K vybreženiu vodného toku Hažlinka a Sveržovka nedošlo. Podobne tomu bolo aj v obci Gerlachov. Vodohospodári, ale aj poľnohospodári v súvislosti s prívalovými dažďami poukazujú na dôležitosť využívania krajiny, aby nedochádzalo k záplavám. Bolo by potrebné sa zamerať komplexne na vhodnejšie užívanie krajiny, a to hlavne čoraz viac a bližšie k vodným tokom urbanizované územia, poľnohospodárske a lesné pozemky. Práve splach pôdy z polí, ktorá sa dostane do vodných tokov, spôsobuje zanesenie korít a následné lokálne záplavy. No v posledných dňoch sme mohli na viacerých miestach pozorovať, že dažďová voda z polí sa liala ulicami a spôsobila záplavy bez toho, aby bol potok vybrežený. Takisto aj odlesňovanie územia má za následok, že voda stečie do zastavaných území a spôsobuje povodne. Prácu vodohospodárov podľa Mariana Bocáka komplikujú aj aktivisti, ktorí sú častokrát proti úpravám v korytách riek, ktoré majú chrániť životy a majetky obyvateľov. V tejto súvislosti je potrebné položiť si otázku, či by aj v prípade nerealizovania takýchto zásahov prevzali na seba aj zodpovednosť pri povodniach.